Čaute, všetci, vítam vás u nového videa, a dneska vám ukážem, ako zase Fortnite pokazal Duo Cash Cup, pretože po prvej hre nám začal vypisovať error a nemohli sme zapnúť ďalšiu. No a keď sa vám toto video bude páčiť, budem veľmi rád, keď dáte like, odber, no a ja si myslím, že rovno môžeme ísť na video. Takže aby ste to pochopili, tak toto malo byť úplne klasické video z Duo Cash Cupu, ale nebudem vám sem dávať celú tú prvú hru, ale vám vlastne iba ukážem, že ako sme zomreli a potom vám vlastne ukážem, že čo sa stalo ďalej. Od nami letia. Pozor, podkopávajú. Jo, podkopaný sme, Adam, ja som mŕtvy. No a teraz keď sme zomreli, tak nám toto vypísalo. To čo je? Ale mne to píše, ale ani viacerí z mojich friendov nemôžu zapnúť. Čo? Čo s tým zase majú s tým Fortniteom? Hey everyone, we are aware that players may be experiencing matchmaking errors when they trying to play the duo's cash cup. The team is investigating the issue and will provide an update when we have one. Ďakujeme Fortnite. Tak som si potom myslel, že to presunú na nejaký ďalší deň alebo trošku na neskôr. No a pritom ako som čakal, tak som si išiel zahrať nejaké solo na streame. A teraz vám sem dám hru, ktorú som aj vyhral. No a potom vlastne sami uvidíte, či ten turnaj pôjde alebo nie. Aj som to tam hovoril, to znamená, že si určite počkajte až do konca. Nepadá so mnou nikto? Asi nie. No tak mám free lokáciu, ale tak sú to publiky, nie sú to rankedy, lebo teraz nemám chuť hrať rankedy, ale rozmýšľam, že budem potom meniť resolution, lebo táto už mám takú, že dlho ju mám a už mi však nevyhovuje tak predtým, takže niečo potom nové budem asi skúšať, nejaké nové resolution a sensitivity a takéto veci. Ukáž, je otvorený ten trezor? Počkať, dajte mi chvíľku. Jeb, je otvorený. Čo to je? Aha, to je iba jedna klasická čestka, tak to je potom veľmi na nič, tento trezor, táto lokácia. Ale to je strašne škoda, že to presunuli, lebo ako potom tak večer sa mi už nebude chcieť hrať Fortnite. Keď oni teraz presunuli ten turnaj na 7 či na 6, či na kedy to má byť, tak ja už potom budem unavený, ja už som chcel vtedy chillovať a možno editovať video, keď tak. Lebo ja som chcel tak urobiť, že z toho spravím aj normálne video, že akože však ja vždy zvyknem z turnaju robiť videa. Toto vyzerá, že sú asi boti. Wow, a možno aj nie. A dobre, dostal hit. To je crack. Dead mám ho. Potrebujem sa trošku v tých publikoch nejako rozohrať, ale ja si myslím, že v turnaji by to mohlo ísť potom. A, typeček tu je. Čauko. Jo, ty utekáš, ako vážne, či iba išiel na high ground. Jo, iba išiel na high. Poď preč sa tam. Ale kam utekáš? Zdravím vás všetkých, inak čo ste v čete, alebo čo ste tu noví, budem rád, keď dáte odber, keď ešte nemáte, alebo sa snažíme dať do konca roka 5k subov, takže tak. Strašne, ale som dostal nervy na Fortnite, lebo furt majú nejaké problémy, najprv s novou sezónou mali problémy. Sa divím, že im normálne fungovali tieto, solo cash cupy a ešte takéto veci. To čo je toto? Dík, aké vajca? To čo je? To sú zlaté vajca. Tak to je potom nejaká farma na zlato. To čo je zlatá sliepka? Ty poď sem. Kam som ju odpalil? Čo sa stane, keď ju zabijem? Ja prvýkrát v živote vidím zlatú sliepku, kámo. Ukáž, čo... Aha, goldy z nej padnú. Aké nečakané, že goldy z nej padnú, ale tak akože konečne dobrá farma na goldy. Kedy začínajú keď škapy, asi o 7 by mali začať. Aha, tu je typeček. Full box, 200. Dostal hit. Kámo, ty čo, dyk? Dobre, mám ho, let's go. A stávalo sa to aj... ostatným ľuďom. No dobre, teraz som fajne dostal. A ty čo, kam? To je tento určite z toho snipov, čo po mne išiel najprv. Ono to vlastne ukazovalo, že tie turnaje boli od 3. do 3. a 5 minút, akože tie qualifiers. A teraz to ukazuje, že mám to aj ja loknuté, takže čo ja viem, ako to je. Dáva si bika, takže asi nebudem mať veľa nejako možno. Prek. To je ho. Ja si reloadnem shotgunu rýchlo. Dostal obielých. Ale ty nebudeš mať healy, kámo. Ty dostaneš. Poď sem. Let's go, mám ho. Tak poď sem, dostaneš snipe. Hlava 270. Bumbac. Nejaký medailon niekde alebo také niečo tu není? Niekto na vlaku? Aha, nikto na vlaku není, ale je tu lama. Aj keď z tej lamy asi nič potrebné nebude, ale mohli mi akože aspoň nejaké toto medkity alebo niečo také padnúť. Tak idem na island a potom z islandu poletím na toho typka s medailonom, len podľa mňa teraz tam v tom trezori, čiže to je tam v tom bunkri. Už je tu island, takže ja si vylezem po zipline. Takže máme tu krásny legendárny loot. Ojojoj, Midasová drumgana. To sa hodí, dám si medkit a idem pušovať. Peduje sem, jo, peduje sem. Ty si insane, kamaráde. Dám si flowberry. Bude tu určite niekde, no jasne, že je tu. Dostal hit. Crack. Dead mám ho. Dva medailóny ešte. Jaký loot mi priniesol, kámo. Ten typek normálne airdrop spravil, Mikuláša. Len teraz dúfam, že som nespravil chybu, že som si zobral tie shockwavy, ale nemal som žiaden iný movement okrem flowberry fizu. Keby som nemal luck vtedy, tak by som možno aj hitol. Dostal hit. Crack. 29 white, dead mám ho. Tu je ešte druhý, ja tento neviem, čo mne nevie alebo čo, ale... Dobre, krivý som. Dobre. Ale on uteká proste predo mnou. Tak idem aj po ďalších. Čau. Jumpscare.
Mám ho. Ty čo? Dobre. Aha, ďalšie zlaté vajco. 4 ľudia proti mne. Ja pôjdem asi potom medailónikovi ďalšom, čo to je. Ale kto teraz zomdal medailón, či nie? Neviem, to je jedno. Ďalšie lama, koľko lama? Akože stretneme ešte túto hru, to mi akože tá hra chce niečo naznačiť, alebo čo? Tu ho máme niekde. Jo, on je asi tuto v tom... Nie, tu je, nie je v boxke už. Ty kokos, som za to dobrá zlakol. On má ten otravný medailón jumpovací. Dead mám ho. Ja som jaký naspeedovaný. Aha, ja mám všetky medailóny. Dobre, ja som si myslel, že on má iba jeden, on mal dva. Potrebujem aj trošku viac Battle Pass si leveliť, lebo ako mám celkom malý level, lebo nemám čo z toho hrať. Ojoj, chilluj, chilluj, ale on je krivý veľmi, takže to je dobré veľmi. Full box, crack 100. Si musím dať pozor na svoj materiál, lebo akože mám ho dosť, ale... 29 white. Kam letíš, kámo? Ale už sa nechaj zabiť, vieš, že neprežiješ aj tak, no dobrá. A je to jedna vedná situácia. Pozriem, ako mám na tom Flowberry Fizz, ale ono to dáva asi fullkový Flowberry Fizz, keď akože, keď niekoho zabijem. Ale by ma zaujímalo, že je ten posledný, lebo nechcem žiadny snipe dostať alebo také niečo. Aha, tu ho vidím. 3, 2, 1, snipe. 120, ok, nice. Dobra, GG's. Aj keď boli to publiky, ale... Nechcel sa mi tryhardiť. Bohužiaľ to nepresunuli ten turnaj, takže budeme musieť s tým vyžiť, že tento cash cup, čo bol dneska, takže bol totálne na nič a že Fortnite to nevie upraviť ako mám. Ale po prvej hre nám vypísal, že to nemôžeme hrať, lebo to prestalo fungovať aj viacerým ľuďom, takže sme si nezahrali už potom veľmi. A inak Adam, oni to potom vypli, akože Mr. Savage dal asi 8 hier, dali že 100 bodov. Takže ja to pozrieme ešte takto rýchlo. Za 9 minút mi tu ukazuje, že sa môže ísť hrať turnaj, ale vyzerá to tak, že to asi nepôjde, neviem, uvidíme. Koľko ešte minútka? No uvidíme. Keď to nepôjde, tak dostanem veľké nervy. Ale nie, nedostanem nervy. Budem možno aj rád za to, že to nepôjde. Lebo zatiaľ to vyzerá tak, že to mám locknuté stále. A že to je to druhé kolo cash. Takže vyzerá tak, že nebude z toho opakovať to prvé kolo zase. Nič, dobrá. Ale by to už malo ukazovať, keď to môžem ísť hrať. Takže asi Fortnite zase zaskoroval veľmi dobrú sezónu a veľmi dobrý turnaj spravili. Proste Fortnite si povedal, že uvaríme im dobrú večeru a nikomu nechutilo, takže bohužiaľ. Ani im by to podľa mňa nevychádzalo, lebo oni keby dali opakovacie kolo, tak zajtra, keďže je ten Midas Cup, takto o 19. tak by potom nemohli dať ten Midas Cup, to znamená, že by musel byť ten Duos Cash Cup, keby to vlastne takto mali zmeniť zase. Aj to je podľa mňa jeden z tých dôvodov, prečo to vlastne nezmenili, ale je to celkom na nič, že som sa hral za domom jednu hru iba a potom sme nemohli hrať ďalej. Takže môžete vidieť, že biliónová firma môže mať takéto problémy, ale veľmi dúfam, že do budúcna sa už poučia a že to bude fungovať ako má. No a keď sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád, keď dáte like a odber, no a vidíme sa niekedy na budúce, takže čaute.